Malou, tak malé prekvapenie pre Igora, keby si mi Alka podala obsah tej hrabičky. Igor sa dožíva 70, ak som spomínal trochu predčasne, ešte nie, ale by sme ti radi venovali... Nie, k narodení nám samozrejme. By sme ti radi venovali Ozvala Horvánika takúto čokoládu, ten čokoládu spodu Disneyho Igora. Takže, Editka, keby si chcela, mohla by si si Igora zjesť. Vrcholovka zel kapitána. A ja si nechomala, že ste mali podobne zel kapitána, takže všetko najlepšie pre Dežinkovým 70-kám. Mojim 70-kám. No a my tu máme viacero tvojich spolulestov, takže ja by som možno, že... Áno, to boli veľké prekvapenia. Pretože... Z nich si aj niečo pripravili na tej prezentácii, tak ja by som poprosil Janka Hazuchu, alebo ty si asi Janko liezol s Igorom ako prvý ešte na Kalamárke, alebo v rohu Tatra. Áno, Slovenská partia. Slovenská partia, Janka, keď si prosím, a Janko sa vrátil po štúdiách z Bratislavy, to bol pre mňa obrovskou inšpiráciou, ja som to potom študoval presne to isté, čo Jano. A proste to bolo ako skvelé. Tak ja vás všetkých pozdravujem zo Zvolena. No, bolo to úžasné, teraz som plný dojmov to, čo tu Igor poukazoval za tých 55 rokov, to je niečo nenormálne, to, čo som videl, zažil teraz pri mňa. No, takže neviem, ja mám pár takých záberov, nemám také kvalitné, samozrejme, to boli také... Prvé, no Igor, ja som prišiel do Zvolena po vojenčine v 67., kde som obnovil ten horolezecký oddiel vo Zvolene. No a myslím, že v tom roku ešte nie, ale v tom 68. prišli takí mladáci nejakí sa tam ukázať u nás do oddielu. Ale myslím, že až tak v tom 69. sme spoločne začali chodiť na tú Kalamárku a na Melichovku. No Igor, ten študoval na gymnáziu, čo bolo veľmi blízko nás, to je na Kalamárke, tam sa lieta už, a to je nebohý Janko Mihál. No takže dopár vám ukážem z týchto záberov našich prvotných. No chcem povedať, že ako som ja s Igorom vychádzal, on chodil do gymnázia, no to bolo všetko, toto bolo, myslím, v 70., keď ja som mal ísť do Alp, ale zrušili nám zájazd, lebo bolo to nešťastie v Andách, na tomto, na Bulaskaráne, tak sme zostali tu a spolu sme viedli potom na Kalamárka a Tatra a tak. Takže to je z toho roku 70. No, Igor chodieval za mnou, pomáhal mi veľa hodín sme spoločne strávili na tých začiatkoch. Ja som už mal prevezené v Tatrách aj Bergeli, hej, a Igor bol ohromne zvedavý, všetko mi to, musel som mu to ukazovať, vysvetľovať a tak naberal všetky tie vedomosti o tých rôznych horách, takže ale čo sa týka lezenia, tak on už vtedy liepal, obral viac ako ja som to nedokázal vtedy, čo on. No toto je napríklad tá, chvíľku vydržte, to je tam Jožo Ľus, to sme boli spoločne jednýkrát v Tatrách na tom Jamese v 72. V Bielovskej doline, vy ste tam vyliezli ten tým. Áno, umedohol, toto je Jožko Just a to dolu je Marošajnova. No, vy ste vtedy tam vyliezli na Mariho Minára, a to bol uznaný ako výstup, myslím, toho horoleckého týždňa, tak nejako.
No a toto bolo práve tak, že my sme dozvolená, tam boli vesti a Maroš Šajnova nás požiadal, my sme išli viesť niečo na Litvorovú väžu, že majú takého mladého nejakého lesca, ktorý by rád niečo v Tatrách vylietal, aby sme ho zobrali. Také Jožka Justa sme na tú takú, jeho, to bola taká možno jeho prvé cesty v Olických Tatrách, sme ho zobrali na Litvorovú väžu. Môžeme pokračovať. To je vlastne odtiaľ. My sme zvolenčené Janko Burka, Vylobeňo, Peter Košík a Igor. Tak to bolo taká spoločná. No čo sa týka toho, tých staršie, tak my sme mali s Igorom som liezol na tej Kalamárke najviac, ale raz sme mali dohodnutý aj výstup v Tatrách. A Igor ma čakal niekde, myslím, v Lomnici, alebo čo chceli sme vyliezť na Kežmara. Alebo na zámke. No, a pršalo, ja som išiel autobusom do Tatier, pršalo, takže ja som vystúpil na Šoštkom plese, tam pobiehali nejakí bežci, tak som sa zistil, čo to je, takže Tatranská magistrála, pršalo, tak som nešiel za Igorom, ale požičali mi nejaké topánky bežecké a bežal som potom Tatranskú magistrálu a tým pádom som Igorom... A tým pádom sme spolu nedokončili ani jednu túru v Tatrách, ale to musím ešte napraviť. No, tam ešte máme kedy. No. Takže takto to asi... Ja ešte nemá 80, takže to je pohoda. Áno, je to pohoda. Takže myslím, že toto je naše. Takže Igor chodil za mnou do roboty, to bolo blízko. Toto je na nejaký predseky na Sološným zónom. Myslím, že tam je náš predseda Oškvárok, Jožko Oškvárok. Neviem, či ste vlastne nedažili. Tak to bol taký dosť sympatický človek. No, čo chcem povedať, že Igor chodil za mnou do roboty a keď môj kolega, ja som tam nebol, tak mi hovorí, mladý vonac si ťa hľadal, kde si bol? Takže Igor veľakrát prišiel za mnou do roboty a vždy mi doniesol nejaké noviny, správy, pochváli sa a tak ďalej. Takže, no toto je Šamoní, v 75. to je v Letniza. Nie, to je už náš zájazd. Toto je už nájazd zimný. V 76. 76. Áno, takto je ten zimný zájazd, keď Igor urobil aj s Andrejom ten prvý prelez západnej steny 5000. Ja som tam bol ako vedúci. No to bola veľmi ako vydarená akcia z našej slovenskej strany. Tí vyliezli Randu, tí to vyliezli severnú stenu, tam je drlý a tak úspešný zájazd. Tým asi končím, nie všetko, čo tam vidíme. Takže tie začiatky, aha, toto je, myslím, 50. výročie lokomotívy. Ja tak ešte som chcel dopovedať toľko, že Igor išiel študovať teda to, čo aj ja, na stavebnú fakultu, iné sa konštruktuje dopredné stavby. A samozrejme, že išiel hneď aj do nášho oddielu, čo sme my zakladali v 62. lokomotíva Bratislava, Ješkovci. To bol tam ešte Šajnová na začiatku. A to, čo teda tam Ješkovci, hlavne Ivan, bo to bol veľký taký mysliteľ, ten náš vedúci, tak vlastne ty si pokračoval tej jeho asi činnosti. Nie len vlezený, áno, to o to išlo. On nás motivoval Ivan Ješka, najviac ja potom to tých hovoril prezal. Takže toto tiež niekde asi na Kalamárke, už nepamätám sa presne, aký je to záver. Pokračujeme ďalej. Zajeme na Kalamárke nejaké liepanie. No, zažili sme potom veľa tých karolenských pretekov v 70. rokov vtedy. No, toto je už neskôr, je teda posledné nejaké tie liepania, čo boli tiež na Kalamárke. Liepáky alebo bundering, to bola súťaž, čo prvýkrát to vymyslel Ivan Ješka, boli také prvé preteky v liepaní.
priateľi. Naše spoločné také zážitky. Skalná. No, nepodarilo sa nám teda vyviezť niečo v Tatra, ale to sme zažili. No, toto je, myslím, že nejaká asi, možno moje. Má nejaké malé výročie. No, to bude možno moje, 70. Tak to vyzerá. Tiež na Kalamárke. Na Kalamárke, áno, on je tam 70. Takže Igor vtedy je tam, bol mi ďalší, takže teraz ja, je to tak vracia. No a dúfajme, že ja budem mať skoro 80 a potom zase, keď ty budeš 80, tak ti prídeme pogratulovať. Ďakujem.